No tak dneska si budeme testovať akumulátor HG2 o kapacite 3000 mAh a je možné vybíjať vybíjacím prúdom 20 A. Na tento test použijem nabíjačku eCharger 458 Duo s tým, že na jej vstup si pripojím silové vodiče, ktoré idú tuto na akumulátor a zároveň na tento valačný konektor si pripojím vodiče, ktorým budem merať vnútorný odpor na tomto akumulátore. Mám to pripojené na napájací zdroj S-Charger o výkone 1200 W, tak si ho zapneme a nastavíme si vybíjanie v prvom kanále na 20 A. Vyberieme si typ batérie, to znamená litium-ionová batéria. Nastavíme si vybíjací prúd, to bude 20 A. Hore si nastavíme hodnotu 20 A. Potvrdíme. Vrátime sa naspäť. Uložíme. A začneme to vybíjať. Áno, spustíme program, kde vidíme vybíjanie prúdom 20 A, to je napätie na silových vodičoch, vybíjacím prúdom 20 A, tu máme kapacitu a tu máme napätie na batérie. Tak, pri vybíjacom prúde 20 A by mala dosiahnuť kapacitu 3000 mAh. Pozrieme sa aj na hodnotu vnútorného odporu. Týmto tlačidlom si prejdeme. Ako ukazuje nám tú hodnotu 20,5 mA. Zároveň si môžeme všimnúť, ako ju vybíjame prúdom, klesá nám napätie a zároveň nám stúpa teplota. Máme 33,7 stupňa. No a zároveň sa môžeme pozrieť, ako to vyzerá na grafe. Tuto máme graf, kde sme si označili kapacitu. Tak tu máme znázornenú kapacitu aj na grafe. Môžeme si to ukázať ešte takto. A presunieme sa opäť. Zapol sa nám ventilátor. No a počkajme si, kedy tá teplota
bude vyššia, nakoľko tu máme nastavenie aj teploty. Ukážeme si to. Pozrieme sa na výkon. 64,9, 58 W. Tu máme napätie, pri ktorom sa nabíjačka odpojí, to je hodnota 2,7 V. A zároveň, pokiaľ teplota na akumulátore dosiahne 70 stupňov, tak sa nabíjačka odpojí. Vidíme, tu už máme 45,5 stupňa. Počkáme si. Tu máme napätie na silových vodičoch a tu máme napätie na akumulátore. Teplota stúpa 48 stupňov. Už máme 1351 mAh. Počkáme si. Tento akumulátor HG2 už má niekoľko nabíjacích a vybíjacích cyklov, to znamená, že jeho parametre už nebudú také, ako keď som ho kúpil. Pozrieme sa na teplotu. Máme 53,5 stupňov, vybíjací prúd 20 A, kapacita 1718 mAh. Pozrieme sa na vnútorný odpor. Vnútorný odpor máme 20,3 mOhm. Celkom dobre si drží aj to napätie, pretože máme tu 3,06 V na batérii. Môžeme sa opäť presunúť na graf na počítači. Tuto vidíme. Zároveň máme kapacitu aj tuto znázornenú. Tu máme jednotlivé štatistiky. Konkrétne časy. Vidíme tu kapacitu 2273 mAh. Presunieme sa k nabíjačke. Pozrieme sa na teplotu. 61,5 stupňa a kapacita je 2379. No uvidíme, či dosiahne kapacitu 3000 mAh. Pozrieme sa na vnútorný odpor. $21,2 mOhm, čo je celkom dobrý vnútorný odpor.
Teplotu už máme 64,9 stupňa. Tak uvidíme, či sa odpojí z dôvodu vysokej teploty. No už tu máme aj hraničné napätie na batérii, pretože pri napätí 2,7 V sa odpojí. 66,9. stupňa. Vidíme, že už nám aj obmedzuje sa prúd a teraz presne sa odpojil. Takže dosiahla hodnotu 2838 mAh. Mala mať 3000, ale ako som spomenul, tento akumulátor už má niekoľko nabíjacích a vybíjacích cyklov za sebou.